14. septembra sa v Hodoníne v rámci osláv 100. výročia československej štátnosti uskutočnila akcia s názvom 100 líp. Na námestí Oslobodenia v Hodoníne sa za prítomnosti hodonínskeho starostu Milana Lúčku, holíckeho primátora Zdenka Čambalu a mnohých domácich i zahraničných hostí vysadila lipa, ktorá má symbolizovať slobodu a demokraciu. Cieľom projektu je znovu objavenie posolstva stromov republiky, ktoré sa vysádzajú práve počas osláv významných historických udalostí. Je to strom slovanskej vzájomnosti, je to národný strom nielen Čechov, Moravanov, Slezanov, ale aj Slovákov. Prvýkrát sa tak stalo na základe podnetu obrodeneckého básnika Čelákovského, ktorý navrhol tento strom ako reakciu na veľkonemecký dub na tom slovanskom zjazde v roku 1848, čiže 170 rokov je už národným stromom. A pri vzniku Československej republiky 1918 tento strom slúžil ako jeden zo symbolov tej štátnosti, vlastenectva a národovedstva. Čiže boli vysádzané v tom roku 18. potom 19. stovky týchto stromov, na ktoré sa vešali tie trikolóry a zdobili sa vtedajšími novými štátnymi symbolmi. Dnes ten strom vnímam nielen teda ako strom slovanskej vzájomnosti, ktorá je v tejto dnešnej, možno aj polarizovanej Európe moc dôležitá, ale vnímam ho hlavne ako strom slobody a demokracie. Lipa sa vysadila práve v meste Hodonín, ktoré je už roky pomyselnou bránou medzi Českom a Slovenskom a vždy pripomínalo ich spoločnú minulosť. Dnes oslavujeme v letošním roce 100 let výročí republiky. Já si myslím, že tato lípa, já jí přeju hodně zdraví. Jo, jsem velice rád, že byla zase právě na tomto místě, kde budoucí ty moji nástupci v podstatě uvidí z radnice. Jo, a budou se o tu lípu, já si myslím, dobře starat. Přeji jim teda, aby žila a vzkvétala, jak by měla vzkvétat město a naše vlast. Strom republiky, ako je lipa často označovaná, symbolizuje národnú identitu a dátum jej vysadenia mal aj hlbšiu symboliku. Lipa bola vysadená práve na 81. výročie úmrtia hodonínskeho rodáka a prvého československého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka. Pri tejto príležitosti sa v ten istý deň konal pietný akt na námestí 17. novembra pri Masarykovom pomníku. Pamiatku otca národa si prišlo poctiť množstvo významných osobností, ktoré predniesli aj krátky príhovor, ako napríklad hodonínsky starosta Milan Lúčka, holícky primátor Zdenko Čambala či riaditeľka mestskej knižnice Hodonín Hana Šimonová. Pietného aktu sa zúčastnila aj Masarykova praneter Beata Končošová. O program sa postaral spevácky zbor Barbastela Gymnázium Hodonín. Hovorí sa, že muži nestárnú a v prípade nášho prvého pána prezidenta je to naozaj pravda. Vystúpil som na tomto fóre už mnohokrát a dozrieva vo mne presvedčenie, zatiaľ čo materiálne statky podliehajú erózii, myšlienky sa prinutím času vybrusujú a žiaria ako brilie. Bez snov by nebolo ani letov do kozmu. Bez Masaryka by neexistoval základ existencie dnes dvoch silných a bratských štátov. Rok 2018 je významným rokom pre Českú a Slovenskú republiku, nakoľko si pripomíname niekoľko výročí spojených s Českou a Slovenskou štátnosťou. Jednou z nich bude už navždy pripomínať lipa vysadená v Hodoníne.